Ježiši, to co robí? Vladý sa znova ide na obrubník. Ale aj ten oný ho volá, čo divno naviguje. Aha, ty kokos. Natáčate to? Hej, hej. A teraz níka plný dolava. Aha, aha. No, aha, už bije. Super, ešte plný. Kočka konečne pochopila, čo má robiť. Teraz si do opačnej strany. Dajte bavoráka do ruky. To určite si na to zarobilo. Čo to má za značku? HB? Čo to má za značku? To čo je? Kokos to To je. je z Latvie, no. Sorry, chlapci, to není Slovenka. To je jedno. LV, Ale je to blondína. to je Lotyška. To prišlo na hokej. Určite. Má sa to na hokej. Tak určite. Teraz budem pozrite Ty sa, chlapci, kokos. teraz bude do protismeru na tom kruháči. Aha. Nie, na opačnú stranu. Ty kokos. Ja už by som mu dala kľúče, že chlapec tu máš Jak henta baba môže šoferovať? Daj mi to preč. Na opačnú stranu volám. Takže ale to je také auto, že toho šoféra treba do toho. Však ale tak nakoniec niekto sprejde potom obrubník. Akože o čo ide. Ona sa otočí tak, že bude to vychádzať na protismer do kruháči. Už to vzdáva. Ty kokos. Ináč má úplne ohryzené, bude mať disky z toho obrubníka. Tak však... Čo robí ale pre Boha teraz, akože, však mi zátkom nacúva do toho kruhu, alebo ne? Však to má za 3 sekundy. Do druhej strany daj volant. Poďte, je to niekto preparkovaný. Boris, chod, natočím ťa. Ja som ženatý. No. Miška, ty si slobodná kopiť. Zuzka je dole, mohla by je to vyparkovať, ne? Zuzka je toho vyparkovať, zakryťme na ňu. Zuzi! Vyparkujte slečne auto. Nikto je zadok. Máme to, máme to. Ale ona ešte nepochopila, že do toho kruhového. Kokos. A teraz plný na druhú stranu. Plný daj, plný na druhú stranu. Dievča, chápeš? Plný. Pochopila, do jakej strany má cúvať. Počkaj, za chvíľu bude za tým pravým kolesom na tom obrubníku. Viete, čo to stane? Že rožu dá plyn a preletí ten plot. Dá to, hej. Už bude tak vystresovaná, že stlačí to a bude tá spiatočka a skočí tie značky alebo ten poznáš. Myslíš, že má automatickú preždovku? No určite, že má na hentom. Počkaj, nemám toľko pamäte na karte. Akože už 3,5 minúty. Počkaj sekundu. Dívajte sa na to Lidlčanku, jak parkuje. Už tam chudia, je asi 10 minút. Ne, parkuje, ona chce vyliezť vonku. Á, teraz je zase od začiatku, aha. Čiže dávaj 300 minút za hentami. Troška. No počkajte, to pokračuje. Áno, áno. No a... To má celovečerný film z toho bude. To nerozumiem. A henten sa chce chodia, tak tam je úplne, že bezradná. Dáš to na YouTube? A už vyzerá, že už celkom... Nevidí. Keby vydržala takto, jak ide, teraz vyrovná trochu. Vyrovná, dievča. Vyrovnaj. Myslím, že ťa počuje. Aha, už ide. Rovnať. Dá sa jej spraviť to isté. A teraz nevíde rovno dozadu, však to už sa tam zmestí. Ja by som neriskol len tak ísť, jak ten chalan. Náhodou dá drive a príde okolo, no. Ty kokos. Keby vedela, že sa na ňu všetci pozeráme, to by jej išlo oveľa lepšie. Aha, že by? Že by? Nie. Ty kokos. Akože 5 minút? A to bolo ešte ďalšie 5 minút predtým. Hej. Koľko?
Keď dostala od ocka auto, no čo, tak... No, Ale že by žaba... Počkaj, teraz čo spraví? Teraz nacúva dopredu smeru do toho kruha, čo uhnala. Teraz na to bude Ježiš. Poď sa teraz vylez na obrubník. Jo, teraz zápcha premávku. Počkaj. To je neskutočné. Teraz tuto zostaví premávku na 10 minút. Áno. Ty koky. Ešte, že ma tam tu blikačky. Lutujem tých ostatných vzadu, za ňou. Počkaj, teraz značku zvalcuje. No, už je to... A pekné auto má. Keby vedela šoferovať. To už by som aj nazvala. Super. Dievča, zvládla si to, akože masaker.